tomto videu by som vám rád predstavil moje výrobky. Ide o kožené púzdra z pravej hovädzej kože, hrúbky nejakých 3 až 3,5 mm. V podstate nielen ich predstavil, ale niektorí ľudia majú pocit, že im nebude pasovať na ich nôž. A vlastne toto video je aj o tom, ako si to púzdro prispôsobiť na konkrétny svoj nôž. Tu je moje púzdro, ktoré používam ja bežne. Mám v ňom nôž. Takýto obyčajný Antoniny. Trošku je od slaninky. Väčšinou nechávam nože masné, aby nechytili nejakú koróziu alebo niečo. Tento je síce nerezový, tak by sa to stať nemalo, ale pri uhlíkových je to normálna vec. Takže ide o to, že tieto puzdierka sú urobené viac menej univerzálne. Ale dajú sa prispôsobiť na rôzne typy nožov. Hej, napríklad tento tam vôjde bez toho, aby ste robili akékoľvek úpravy na púzdre. Tá úprava je veľmi jednoduchá, nemusíte sa toho báť. Teraz napríklad vidíte, že tu vôjde tesne tento nôž. Hej. Je to úplne na tesno. No, ale v mojom púzdre už je voľný. Hej. A to preto, lebo som ho prispôsoboval zo začiatku na nôž Victorinox multifunkčný. Dá sa aj hunter do toho dať, proste rôzne typy týchto Victorinoxov, hej, v tejto hrúbke nejakých 2 cm alebo aj viac. Tu teraz pôjde trošku natesno, lebo ho v ňom nenosím, takže nie je úplne vybehané to púzdro znútra, ale nie je problém ho tam dať. Prispôsobenie púzdra. Takže ako si prispôsobiť púzdro k rôznym týmto nožom. Budeme potrebovať rozprášovač s čistou vodou a potravinárskú fóliu. Do tejto fólie si zabalíme nôž následným spôsobom, pokiaľ sa mi ju teda podarí rozložiť. Tak. Takže zberieme fóliu. Zoberieme nôž. Dáme si ho tak, aby z vrchnej časti trošku viac folie ostávala. A zabalíme ho do folie. Hej, kľudne aj niekoľkokrát otočiť. A poviem vám aj prečo. Takže zabalíme nôž, preložíme fóliu a túto časť stočíme. Túto časť potom budeme potrebovať. Ďalší krok. Zoberieme púzdro, rozprašovať s vodou a dôkladne zvnútro púzdra vystriekame s vodou. Prebytočnú vodu vylejeme, zoberieme nôž a na silu ho do púzdra vtlačíme. Trošku s ním môžeme v púzdre
pohybať do strán, aby to bolo voľnejšie. Tak, treba dať pozor, aby ste nenavlhčili vonkajšiu stranu zdobenú, hej, lebo potom tým stlačaním rôznym, tak by ste si vlastne tú vzorku zničili. Kožu navlhčiť len z vnútornej strany. Hej, a keď chcete, aby ten nôž tam bol voľnejšie, nie príliš natesno, tak treba občas s ním zahýbať. Takto vlastne necháme to púzdro vyschnúť aj s tým nožom, s tým, že pokiaľ to chcete mať voľnejšie, občas v priebehu toho schnutia s ním treba trošku pohýbať, hej, aby tam nebol úplne natesno. Netreba sa snažiť ho nejak vyťahovať, pretože na to nám práve bude slúžiť ten kúsok igelitu, hej, aby sme ho vyťahli, ale máme možno dve možnosti to urobiť. No a takto to necháme v podstate do druhého dňa pekne schnúť, s tým, že občas sa k tomu v priebehu tých 24 hodín vrátime a trošku s ním pohybeme s tým nožom v tom púzdre a vlastne tá koža sa prispôsobí k tomu rozmeru toho noža, k tej hrúbke tvaru a tak ďalej. Hej, takýmto spôsobom si vlastne prispôsobíme púzdro k tvaru noža. Vyrábam rôzne farebné odtiene, zdobenia. Tu napríklad trošku taký poľovnícky motív. Samozrejme z zadnej strany je naša značka. No a prečo som sa rozhodol použiť tieto spony? Mne osobne tie spony vyhovujú z toho dôvodu, že človek vie ten nôž rýchlo založiť za opasok. Hej. Tá spona je taká pérová. Človek si to vie rýchlo založiť za opasok, prípadne rýchlo vybrať. Nemusí kvôli tomu rozopínať nohavice. No a ďalšia vec je, dá sa to nosiť, aj keď človek opasok nemá. Hej. Zaistiť si to niekde do vrecka, hej, jak bežné nože s klipom napríklad, hej, že si človek alebo na tepláky, hej, alebo niekde na vrecušku na mole väzbu, trebárs na batohu, alebo proste dá sa to vlastne zahaknúť kdekoľvek. Má to také širšie využitie ako klasické putko na opasok. Je to pomerne pevné, takže sa nemusíte bať, že ten nôž proste nejakým spôsobom stratíte. Drží to naozaj dobre. Ja už to používam, neviem jak dlho, ale ešte som ho zatiaľ nestratil. No a údržba. Tieto púzdra nie sú ani lakované, majú povrchovú úpravu len olejovú a neskôr, keď ten olej preschne, tak používam na ošetrenie kože živicovú masť. Ale v podstate môžete použiť akúkoľvek, či už samotný ten olivový olej, alebo modrú indulónu, alebo proste máte nejaký špeciálny balzam na kožu. Kľudne všetko môžete použiť. A postup je proste jednoduchý, očistiť od nečistôt nejakých a potom naniesť tenkú vrstvu nejakého toho prípravku, nejakého balzámu, ale samozrejme robiť to v teple, minimálne pri izbovej teplote, nie keď je chladno, pretože tá masť do tej kože nevsiakne.
Najlepšie je, keď v podstate tú masť trošku nahriete, či už na radiátore, alebo proste aspoň v rukách. Živicová masť s včelím voskom sa natopí aj v rukách a potom pekne potierať púzdro po vrchu, aby nasiaklo, aby tá koža nasiakla tú masť a impregnovala sa. To isté môžete potom urobiť aj z vnútornej strany bez problémov. Aj tam, kde vkladáte nôž, takisto môžete pretrieť, čím viac ho dokážete pretrieť s tým balzamom alebo nejakou masťou, tým to púzdro bude pružnejšie, odolnejšie a dlhšie vydrží. Takže pokiaľ by ste mali záujem o takéto naše puzdierko univerzálne na nôž, ktoré vyzerá aj trošku dobovo, aj trošku moderne a myslím si, že je aj dosť praktické, tak môžete si pozrieť našu stránku webovú, ktorá je uvedená v popise nášho kanála a každou kúpou našich výrobkov nás len podporíte, aby sme mohli vyrábať takéto výrobky a podobné. A prípadne zo všetkého natáčať videá, aby ste videli aj do toho zakulisia a tú dušu tej divokej výhne.